Soci, ktorý sa ja bude hrabal. Daj ruku. Daj ruku. Ja budem. Spera, spera. Na ruku. A zároveň vo svojej domovine lietajú a lovia spolu ako rodina. To znamená, že jeden na druhého sa postavia na chrbát a vytvoria totem. Ten hore učí smer, kde je koryt. Spoločne ulovia a spoločne sa aj rozdielia od